Ahojte, sme v Lietavskej Lúčke, v obci vzdialenej od Žiliny, iba 6 km. Na hraniciach pozemku sú zriadené všetky inžinierske siete a momentálne prebieha príprava na podanie stavebného povolenia, ktoré je možno prispôsobiť podľa vašich predstav. Tento 1315 m štvorcový, slnečný, úplne rovinatý pozemok je vhodný nielen na výstavbu rodinného domu, ale ak ste podnikateľ, môžete ho využiť na vybudovanie svojho firemného sídla. Ak vás zaujala predstava vlastniť tento strategický pozemok, kontaktujte ma a ja sa budem tešiť, že sa stretneme práve tu.